Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dnes tu mám pre vás opäť po dlhej dobe líčiace video a musím sa priznať, že za posledný mesiac, pretože boli také strašné horúčavy, tak som sa líčila naozaj, že minimálne väčšinu dní, takmer vôbec. Ale niekedy predsa len sa človek chce naličiť, potrebuje sa naličiť, lebo neviem čo. A pre mňa hlavne čo sa týka make-upu, je to aj dôležité, lebo je to ďalšia vrstva hydratácie, je to ochranný faktor. A proste tú pleť tak nejak aj chráni. Neviem ako vy, ale ja veľakrát naozaj make-up vnímam aj tak, že to moju pleť chráni. Lebo to proste zachytí všetku tú špinu a tak, no. Zo vzduchu, neviem, či si to namýšľam, ale proste tak to chápem. Takže minimálne nejaký make-up používam vždy a ja vždy musím použiť lícenku, lebo inak vyzerám naozaj smrteľne choro. Takže to sú moje dve must-haves, aj keď je pekelne teplo. A v zásade som najviac používala veci, ktoré boli super hydratačné, všetko proste na tvári muselo byť super hydratačné a jednoduché na používanie, čiže väčšinou krémové, aby to proste išlo rýchlo prstami a jednoducho a dalo sa to ľahko, rýchlo, hocikedy obnoviť. Takže toto je to líčenie, s ktorým ste ma v poslednej dobe mohli stretnúť najčastejšie. Ak vás zaujíma, ako som ho spáchala, tak sledujte ďalej. Keďže bolo tak veľmi teplo, tak som sa snažila mať čo najľahšiu, čo najviac hydratačnú bázu, najlepšie s ochranným faktorom. A tak kadejako som to striedala podľa toho, ako veľmi bolo teplo, ale znovu som dosť často vyťahovala toto od Trine London, toto je BFF cream. Má to jemné krytie, super to rozlesňuje, je to hydratačné plus, je tam ochranný faktor 30, čo je úplne super. A takisto sa s tým veľa nenarobíte. A proste to len rozotriete, nie je to ako klasický make-up. Krásne to pleť rozjasňuje. Občas som vyťahla aj ten fialový primer od Becca, ale ten je síce super hydratačný, krásne rozjasňujúci, ale nemá ochranný faktor. Takže viacej som siahala po tomto od Trine London. A toto tu pleť naozaj robí krásnu a už je potom veľa netreba, ale keďže bolo veľmi teplo a proste vtedy sa vám tvár ide roztopiť a aj keď nechcete toho používať veľa, tak aby to nejak celé držalo pokope, tak som používala vždycky ešte trochu, takmer vždycky ešte trochu It Cosmetics CC Plus Cream. Toto má ochranný faktor 50, ale ja som ho používala veľmi málo, takže tú 50-ku som nedostala. Ale má to super krytie, je to super hydratačné, perfektne to drží. A ja som ho používala naozaj len trošičku a viac menej len do stredu tváre, tam, kde bolo treba. A vlastne teraz som zabudla, že ešte som používala aj korektor pod oči, pomerne dosť, a to samozrejme tento od Becca Under Eye Brightening korektor. To si ešte capnem, teraz som celá obodkovaná. Tento je super a snažila som sa to nepreháňať s tými vrstvami v tom teple, lebo keď to preženiete, tak to väčšinou nevyzerá dobre. A tento robí tak nejak všetko, keď na to ešte trošku rozotriem ten krém CC Plus od It Cosmetics, tak to očné okolie je krásne rozjasnené, prekryté, všetko čo potrebujem. A tento od Becca Under Eye Brightening Corrector super, super drží. Dobre, teraz môžem rozotrieť ten CC Plus Cream. A v zásade naozaj som ho používala len na stred tváre, kde potrebujem viac krytia, lebo ten primer alebo ten BFF krém proste spravil svoju prácu tam, kde toho krytia nepotrebujem až tak veľa. Takže naozaj len tam, kde treba, tak ako som hovorila, trošku pod očami, trošku na viečkách, trošku na čele. No a ešte pár miest, kde predsa len potrebujem trochu viac krytia, čo vám poviem, pri veľa zmrzliny, pri veľa tepla. Takže na to použijem korektor a to bude tento od Trine London, to je vlastne akože korektor make-up v jednom, len je to ako keby korektor. Toto má super krytie a super to drží, volá sa to Just a Touch a ja mám ten najsvetlejší odtieň Bambi. A s týmto sa veľmi dobre pracuje, hlavne v kombinácii s tým BFF krémom. Viete si to ľahko zobrať so sebou, tieto Trine produkty, to mám na nich veľmi rada a ľahko sa s nimi pracuje, keď to potrebujete niekde obnoviť, lebo proste sú navrhnuté tak, aby ste si to naniesli len prstom, čo je úplne super. A celkom fajn je to aj na zakrývanie kruhov pod očami. No a potom, čo sa týka nejakého zafixovania na mieste. Minulý rok som veľa používala ten sprej od Urban Decay, aj keď ho teraz mám doma, tak som ho nejak nepoužívala. Nejak sa mi proste do toho nechcelo a
a myslím si, že už bolo také teplo, že to bolo aj tak jedno. A niektoré veci som predsa len chcela trochu zafixovať, aj keď ste v metre, alebo v autobuse, alebo vo vlaku, kde nie je klima, je tam fakt teplo, je absolútne jedno, čo si s tou tvárou spravíte. Skôr je podľa mňa vtedy ma dôležité na sebe niečo, čo viete rýchlo opraviť prstami a nepotrebujete k tomu nejaké nárade a proste rýchlo to obnovíte, čiže naozaj to nepreháňať. Ale toto sa mi osvedčilo ako naozaj dobré. Toto je od Becca Under Eye Brightening Setting Powder. Ja som o tomto, o takých nových produktoch na zakrývanie krúhu na oči natočila aj video a akože stále si myslím, že to nie je niečo, čo nutne potrebujete. Ale musím uznať, že tento púder je naozaj veľmi jemný, naozaj rozjasňujúci, aj keď je vlastne zmatňujúci. Je to vlastne takéto rozjasnenie, ktoré nevidíte úplne a neviete ho identifikovať, ale nie je úplne že zmatňujúci a nie je ťažký. Je to super, super jemnúčký púder a nezachádza do vrások a naozaj pomáha udržať ten make-up na mieste. Ja ho niekedy používam aj na iné miesta ako pod očami, keď potrebujem, nejde trochu zafixovať, lebo je naozaj, že super, super jemný. Je tak jemný, že niekedy, keď ho nanášam, mám ho na šteci a proste, jak to práši a sa nadýchnem, tak mi to strašne podráždí nos a chce sa mi strašne kýchnuť. Naozaj asi najjemnejší púder, aký som držala v ruke. Nie je to úplne najlacnejšie, ale funguje to celkom dobre. Čiže ak máte taký problém, tak stojí za zváženie ten púder. A potom trochu som zafixovávala aj ten stred tváre, kde potrebujem trochu viac krytia. A na to mám novinku a veľmi som si obľúbila tento púder. Toto je tiež od Becca. A toto sa volá, že Hydra Mist Set and Refresh Powder. A toto je púder, ktorý je z 50% voda. Takisto je veľmi, veľmi jemný. Nie je to taký ten púder, ktorý vám spraví úplne takú tú omietku ťažkú. Nie je to taký ten ťažký púder. To je vec, z ktorej ja mám úplnú hrôzu a v teple je to úplná katastrofa. Keď s niečím takým ťažkým prepudrujete tvár a snažíte sa tým zakamuflovať to, že sa potíte, to ešte viacej vidno. Proste v lete sa potíte, lepšie je tváriť sa, že takto mám prirodzene lesklý make-up a nechcem byť matná, nie som matná, je to normálne. Ale toto je super hydratačné a je to naozaj fajn púder. Porovnala by som to, že je taký jemný, ako on musí byť takto zavretý, aby vydržal. Proste naozaj hydratačný, lebo je to naozaj z 50% voda. A povedala by som, že je veľmi jemný, tak ako Hourglass, ale nie je rozjasňujúci, je zmatňujúci, ale zase nie je to takéto zmatnenie, proste to ťažké. Je to len jemne zmatňujúce a ja to skúsim naniesť aj niekde trochu sem na líce, aby ste videli, ako to zmatňuje. A teda hlavne som si to nanášala na nos tam, kde proste sa mi zvykne najviac roztopiť make-up trošku na čelo a na bradu. Úžasné na tom púdri je, že jak to naberiete, tak to je mokré. To je proste nesmierne osviežujúce, ale pritom sa to premení na púder. A teraz vám to ukážem. Naberiem na štetec. Teraz je na šteci. A tu, jak sa lesknem, lebo sa tam lesknem, to úplne, že zmatním. Ale nie je to to zmatnenie, že zrazu matné, proste ploché. Je to veľmi také prírodzené. Keď to porovnáte s týmto, tu sa stále lesknem, tu už som taká jemne matná. Veľmi, veľmi dobrý púder, hlavne ak máte suchú pleť, tak toto je podľa mňa super. Naozaj je to hydratačné, je to úplná halus, je to zvláštne, ale je to hydratačné a ja ho mám veľmi rada. Nie je úplne že transparentný, on trochu farby, myslím, že to je trochu vidno. Má trochu farbu, ale majú len jeden odtieň, ktorý by mal byť akože univerzálny. Ak máte taký stredný, bežný tón pleti, tak vám to podľa mňa bude vyhovať. Na mne tým, že som dosť biela, to asi trochu vidno, ale v lete to nevadí. Neviem, ako na naozaj tmavom odtieni pleti, ale ak máte naozaj ten bežný slovenský stredný odtieň pleti, tak je to v pohode. A potom klasika, obočie, stále to isté, Gosh Defining Brow Gel. Nikdy neviem, či je to Defining Brow Gel alebo Brow Defining Gel, ale proste niečo, čo pekne drží to obočie na mieste a nie je s tým veľa práce. A potom, čo sa týka lícenky, tak úplne najviac, a pretože bolo proste teplo, je to najjednoduchšie, teraz neviem nájsť. Táto od Stila, toto je, že... Bože, nikdy to neviem nájsť. Aqua Glow Watercolor Blush v odtieni Rose Water. Dobre to funguje aj s tým púdrom od Becca. A ja už ju tam mám akože celkom dosť málo. A vyzerá to veľmi prirodzene a veľmi pekne, je to veľmi osviežujúce. Je to naozaj, že tekutá lícenka. Tiež je to hodne na báze vody, ale... Hlavne sa s tým nenarobíte a tým, že je to tekuté, keď sa aj spotíte, tak proste to nestvára nejaké čudné veci na tvári.
pokiaľ to dementne nenanesiete ako ja teraz. Lebo musím rozprávať. Ale hlavne tiež si mne je veľa roboty a robí to také pekné ešte na té líčka a je to také osvežujúce a príjemné. Veľmi prirodzená, taká fajn, neutrálna, nút farba, naozaj nič výrazné a pekne to drží a bude to vyzerať dobre naozaj, keď sa spotíte, proste vás tečie. Veľmi dobrá licenka a potom, čo sa týka rozjasňovača, tak top na leto pre mňa od 3 dní zase a toto je, že Starlight je oteň a toto sa volá, že Ride Light, čo je krémový rozjasňovač a ja som dlho nemala veľmi rada krémové rozjasňovače a tento je inak super prírodzený a veľmi pekne vyzerá a veľmi dobre sa s ním pracuje. Naozaj super rozjasňovač. A čo som chcela povedať, dlho som nemala rada krémové rozjasňovače, tekuté rozjasňovače, lebo nevždy sa proste správali dobre, podľa mňa. A tento som si veľmi obľúbila, takže už mám vyhľadnuté nejaké ďalšie, ktoré chcem určite vyskúšať. Ešte trošku podobočím. Lebo tento je naozaj dobrý. Takže ak máte tipy na nejaké naozaj dobré krémové rozjasňovače, ale nie také tie super sondisko gula, také čo vyzerajú prirodzene, také niečo ako toto, lebo toto je úplne super, krásne to tu pleť rozjasní, vyzerá proste šťavnatá, pekná, hydratovaná, svieža, ale nie je to, že proste lesnem sa trblietky a pomýlite si ma s disco gulou. Plus toto tiež si viete ľahko zobrať so sebou, to je naozaj skvelé na triny a skvelé na leto, že tieto veci do seba takto zapadajú a viete si to zobrať so sebou a hoci kde ľahko to použiť, to je úplne že super. No a potom, čo sa týka maskary, som siahala najčastejšie po osvedčenej klasike od CoverGirl. Klasike. Ja viem, že sa nedá veľmi zohnať, ale je naozaj super. Skúšala som kadejaké iné, ktoré by mali byť také podobné. Skúšala som jednu od Jordany, ktorá bola fakt lacná, ale bola to katastrofa. Proste štečej zlý, otlačala sa celé zle. Jedna taká podobná tejto, ale dostupnejšia na Slovensku, je táto od Revlon. Mega Multiplier. Nie je až taká dobrá, ale je dosť dobrá a hlavne ju zoženiete ľahšie. Toto sa nedá veľmi zohnať. Takže ak hľadáte takú, čo naozaj drží, takú tú s tube technológiou, čo obalí tie riasy, táto je dobrá. Táto je fakt dobrá a je dostupná. Nerobí to tie riasy nejaké super dramatické, neviem aké krásne, ale je to dostupné a pomerne lacné. Veľmi dobrá je táto od Kevin Aucoin, The Volume Mascara, ale táto je trikrát taká drahá ako táto. Takže ak chcete niečo také vyskúšať, toto určite odporúčam, tú od Revlonu. Ten šteček Kevka nie je úplne ideálny, ale funguje to, drží to a zmiete to vodou, takže to je dôležité. Ja už som si tie myhalnice vytočila klieštikmi a čo ja mám rada na tejto maskare je, že je hnedá. Aj tá Revlon by mala byť aj v hnedej farbe, ale ja som ju nenašla v drogerii túto v Nemecku. Ale mala by sa dať zohnať aj hnedej a dokonca v Amerike ju majú aj fialovú, čo som si povedala, že musím zohnať. To by bola maskara, inak to zrkadielko, čo som použila, je z tejto paletky od Joyer. To je takáto licenka, ktorú som používala v momente, keď bolo aspoň trochu menej teplo, lebo to bolo nové a toto je naozaj krásna farba. Táto, aj táto, len podľa mňa trochu viac na zimu výraznejšia, ale táto je úplne super. Veľmi podobná inak tej Stila Rosewater. Veľmi, veľmi dobrá vec a nie je taká drahá, aj strašne krásna tá paletka, to zrkadielko je dobré. Čiže to máme maskaru. Aby som bola úprimná, veľakrát za posledné 2 mesiace, mesiac a pol, čo bolo tak teplo, som si oči neličila vôbec ani že maskara, lebo aj tak väčšinu času mám na sebe slnečné okuliare, takže aký je v tom význam. Ale občas, keď sa mi chcelo, tak som celkom často používala zase od Triny a toto je očný tieň, ktorý sa volá Eye to Eye a ja mám oteň, že Lovers. Čo je taká fialkovo, sivo, hnedá. Toto je krémový očný tieň, takže sa s tým veľa nenarobíte. A ja znova asi použijem toto zrkadielko. A vyzerá to super a nepoužívala som ho do kelu. Nepoužívala som ho v nejakej hrubej vrstve, skôr v takej tenšej a skôr ako keby len taký lesk, lebo on je jemne trblietavý, ktorý trošku jemne zvýrazní moju dúhovku. Ale nie je to proste nejaké super intenzívne líčenie. A to viečko si je také upravenejšie a pekne sa leskne.
Stále je to proste také prírodzené líčenie a k nihalniciam, keď ho chcem naniesť, tak používam takýto štetec Smudger, tento je od Zolevy, 226. A ako keby tým trochu vytvorím takú výraznejšiu linku, že pri tých nihalnicech je to trošku tmavšie, ale je to naozaj, že minimum a trochu to tak nanesiem aj na spodné nihalnice. Ale celé je to také jemne rozmazané, nič tvrdé, čiže keď sa to rozmaže v tom teple trošku viacej, tak je to v pohode. Tento tieň je taký, že on zachádza do tých vrások. Je to krémový očný tieň. Keď chcem, aby držal, že super, tak použijem bázu a to túto od Koš. Toto sa volá, že eyeshadow primer. Drží to jednoducho lepšie. S tým proste to tak je. Väčšina týchto krémových tieňov, hlavne ak máte taký typ viečka, tak vám proste zalezie do tých vrások, lebo to viečko sa ohýba prirodzene, to je úplne prirodzená vec. Ale keď chcete, aby naozaj že super držalo, tak nejaký primer a bude to 100-krát lepšie. Som zabudla, že mám otvorené okno, takže kúsok tam bol asi s trochu s hľukom z ulice, ale čo som hovorila, že mám veľmi rada túto farbu. Páči sa mi otrhne viacero odtieňov, určite si kúpim ešte nejaké ďalšie, lebo si určite budem musieť kúpiť toto nové, toto je naozaj super. Takže určite si kúpim nejaké ďalšie, väčšinou sú to také, že prirodzené odtiene, naozaj ideálne na každodenné nosenie, ale sú jemne teplietavé a keď trošku pridáte, tak je to super aj na večer. Naozaj skvelá vec a to by bolo vlastne už skoro všetko, jediné čo ostáva sú pery. A to som takmer vždy v lete siahala. Potom to od Ilia. A toto je, že Tinted Lip Conditioner a ja mám odtieň Kokomo. Mám pocit, že tieto biele obaly sú také, že teraz letná edícia alebo nové odtiene, že normálne to má také klasické tie bežové Ilia obaly, ale mi sa veľmi páči tento biely obal. A toto je super vec. Toto je balzam, ale veľmi dobre pigmentovaný balzam, plus má ochranný faktor. A je to veľmi, veľmi pekná farba. Pre mňa veľmi prírodzená. Také moje pery, ale kúsok lepšie. A do tohto tepla... Vždy, keď rozprávam, tak to nanesem proste, tam nechcem. Ale do tohto tepla je to úplne ideálne. Lebo to viete hocikedy obnoviť, je to hydratačné, vyzerá to super. A tým, že je to v tyčinke, nie je to balzám, ktorý nanášate prstom, tak je to oveľa hygienickejšie. Hlavne proste v lete, keď sme všetci spotení, upotení a špinaví. Teda aspoň ja mám zo seba v lete väčšinou taký pocit, že baktérie na mňa vyslovene, že skáču, tak preto sa mi páči, že toto je v tyčinke a naozaj je to super vec. A to je všetko, môj najčastejší look toto leto. V zásade všetko proste krémové veci, ktoré viem ľahko obnoviť, opraviť, rýchlo naniesť proste do toho tepla. Všetky produkty, ktoré som použila, nájdete spísané v popise videa. Linky na to, kde ich môžete kúpiť, budú na blogu, tam budú spísané takisto. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Prípadne, ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!